Pred letnými prázdninami je čas na novú epizódu Kozmonews z krajskej hvezdárne. V posledných dňoch sme boli na poli astronómie a kozmonautiky svedkami niekoľkých dôležitých udalostí, takže bolo aj tentokrát z čoho vyberať. Vítajte, toto je šťastná 13. epizóda Kozmonews. 25. júna sa čínskej misii Chang'e 6 podarilo dopraviť vzorky z odvrátenej strany Mesiaca na Zem. Tým sa zapísala do histórie kozmonautiky, keďže sa to podarilo vôbec poprvýkrát. Vzorky z oblasti South Pole Aitken odštartovali z povrchu Mesiaca v kontajneri vzletového modulu 3. júna a na obežnej dráhe Mesiaca boli preložené do orbiteru, ktorý nabral kurz Zem. 25. júna sa z orbiteru oddelilo púzdro so vzorkami, ktoré následne dopadlo do oblasti vnútorného Mongolska. Hneď nasledujúci deň sa v Pekingu pred očami verejnosti podarilo z púzdra vybrať samotný kontajner so vzorkami. Celková hmotnosť vzoriek činí 1935,3 gramov, teda takmer 2 kg materiálu, ktoré budú v najbližšej dobe veľmi dôkladne skúmané. Pri štúdiu vzoriek z vesmírnych objektov ešte chvíľu zostaneme. Vedcov totiž neprestáva udivovať ani asteroid Bennu, ktorý bol už niekoľkokrát aj v centre pozornosti našich Kozmonews. Po tom, čo v minulom roku priviezla vzorky materiálu z tejto planetky sonda Osiris-Rex, sa začal náročný kolotoč výskumov a analýz. Prvé výsledky týchto výskumov sú na svete a sú naozaj prekvapivé. Podľa všetkého pochádza Bennu z malého, prastarého, primitívneho oceánskeho telesa, teda objektu, ktorý mal na svojom povrchu tekutú vodu. Vzorky Bennu totiž obsahujú fosforečnan-horečnato-sodný, ktorý sa nachádza napríklad aj v stredomorských chrbtoch. Ide o fosfáty rozpustné vo vode. Tieto zlúčeniny sú súčasťou biochémie všetkého známeho života na Zemi. Odborníkom z vesmírnej agentúry NASA sa podarilo opraviť a obnoviť funkcie pamäťovej jednotky palubného počítača sondy Voyager 1. Na oprave závady, kvôli ktorej sme neboli schopní príjmať informácie zo všetkých 4 vedeckých prístrojov, pracovali experti už od novembra minulého roku. Opravy boli vykonávané v 2 blokoch. Prvý zabezpečil príjmanie informácií o celkovom stave sondy. Ten druhý zaistil správny chod všetkých 4 vedeckých zariadení, ktoré študujú vlny v plazme, častice a magnetické polia. Voyager 1 je najvzdialenejší ľudstvom vytvorený objekt, momentálne vo vzdialenosti 24 miliard kilometrov od Zeme, ktorý funguje už takmer 47 rokov. V týchto dňoch je z územia Slovenska ďalekohľadmi viditeľná kométa 13P Olbers. Jej jasnosť dosahuje 7,5 magnitúda a všimnúť si ju môžete na večernej oblohe vo výške približne 10 stupňov nad severozápadným obzorom. Na oblohe kométa putuje cez súhvezdia Rys, Veľká medvedica a Malý lev. Zapadať bude okolo polnoci. Zachytiť ju môžete už aj menšími ďalekohľadmi a triedrami. Počas leta až do septembra bude jasnosť kométy postupne klesať. Túto periodickú kométu typu Halley objavil Heinrich Wilhelm Olbers v roku 1815. Naposledy sme ju mohli vidieť pred 68 rokmi a najbližšie bude viditeľná až v roku 2094. V dňoch 10. až 14. júna 2024 naša inštitúcia organizovala druhý ročník putovného podujatia Astro Road Show Košického kraja. Zúčastnili sa ho astronomické inštitúcie v Košickom kraji, menovite Hvezdáreň Gemerského osvetového strediska v Rožňave, Útvar astronómie Múzea a kultúrneho centra Južného Zemplína v Trebišove, Hvezdáreň a planetárium Medzev a samozrejme naša krajská hvezdáreň a Zemplínske kultúrne centrum. Postupne sme navštívili obchodné centrum Zemplín v Michalovciach, obchodné centrum Madaras v Spišskej Novej Vsi a obchodné centrum Optima v Košiciach. Verejnosti sme na tomto podujatí priblížili našu prácu. Deti aj dospelí mohli navštíviť naše mobilné planetária, vyskúšať si množstvo hlavolamov, logických hier, testov, skladačiek s astronomickou tematikou, fyzikálnych prístrojov či tvorivých dielní. Zlatým klincom podujatia bol živý prenos online rozhovoru s marsonautkou, analogovou astronautkou a astrobiologičkou doktorkou Michailou Musilovou.
Podujatie sa tešilo veľkej obľúbe a my sa už nemôžeme dočkať na ďalší ročník.